Best for soil, anaerobná dezinsekcia pôdy, výhody a nevýhody. Poskytne vám informácie o výhodách, ale aj o nevýhodách anaerobnej metódy dezinsekcie pôdy, v skratke len ASD. Ak neviete, čo je ASD, pozrite sa na video Best for soil, ktoré obsahuje praktické informácie o ASD. Čo je to ASD? Termín ASD znamená anaerobnú dezinsekciu pôdy. Je to metóda, ktorá vytvára časovo obmedzené a nárobné podmienky v hornej pôdnej vrstve. Väčšina patogénov a nematód tieto podmienky nedokáže prežiť a preto zahynú. ASD je aplikácia jednej tony čerstvého rastlinného materiálu, tráva alebo zelené hnojenie, na hektár na cm hĺbky pôdy. Často je do hĺbky 40 cm zapracovaných 40 tón na hektár. Pôda by mala byť mokrá alebo navlhčená. Povrch je pokrytý VIF. V závislosti od cieľových organizmov by to malo byť až 6 týždňov. ASD je veľmi účinná pri kontrole mnohých druhov háďatiek. Napríklad nematódy koreňov háďatka zemiakové, nádorovitosť, melondogine čitvudy, falax a inkognita a dokonca aj háďatko stonkové, ditelenchus dipsaki, výrazne klesá. Huby solani AG3, verticillium dalie a sklerotinia sclerotiorum neprežívajú dobre realizovanú ASD. ASD sa úspešne implementuje do pestovania jahvod na kontrolu verticillium dália a špargle na kontrolu fusarium oxysporum FSP asparagi. Pretože do pôdy sa pridáva iba organický materiál a voda, po dezinsekcii v pôde nezostanú žiadne nežiaduce chemické látky. Pôda nie je sterilizovaná ako po použití pary. Mnoho prospešných organizmov prežije ASD a zotaví sa v priebehu niekoľkých dní a niektoré z nich dokonca aj niekoľko hodín po odstranení VIF. Niektoré druhy nestrpia ASD. Príkladmi sú trochoridy, ktoré sa nazývajú aj voľne žijúce háďatka, ktoré prenášajú vírus Tobacco vírus. Rizotónia AG2, napadajúca mrkvu a cukrovú repu, tiež nie je kontrolovaná. A problémy s pitium môžu byť ešte horšie po ASD. Pred použitím ASD musíte vedieť, ktorí škodcovia alebo choroby sú vo vašich pôdach a skontrolovať, či je ASD účinný. ASD nie je účinný pri teplotách pôdy pod 15C. To znamená, že metóda v severných krajinách sa musí uplatňovať počas letnej sezóny. Ak chcete implementovať ASD, musíte si vybrať hlavnú plodinu so skorým zberom. Šalát, hrach, jačmeň ozimný sú niektoré príklady. Nepripustnú fóliu VIF je potrebné skontrolovať. Otvory by mali byť opravené okamžite. Kvôli kyslíku, ktorý sa môže dostať do pôdy a ktorý chráni efektívnosť tejto metódy. VIV sa dá použiť iba raz a nedá sa recyklovať. Preto je spôsob drahý. Alternatívny, ako je nastriekateľný povlak alebo iné plasty, ktoré je možno recyklovať, sú v stave výskumu. V súčasnosti je táto metóda uskutočniteľná pre plodiny vysokej ekonomickej hodnoty, ako je špargľa, jahody alebo na ošetrenie prvých introdukcií na malých plochách. Užitočné pôdne organizmy, ktoré potrebujú pravidelný prísun kyslíka, napríklad dážďovky, neprežijú proces ASD.